Dobrý deň alebo dobré ráno pre niekoho. Ďakujem, že ste si našli čas na takú krátku rozpravu o digitalizácii možno trošku efektívnejšie v Microsoft 365 prostredí. Moje meno je Rado Derďák a ja by som vám na pár slajdoch chcel len predstaviť možno túto službu, ak ju nepoznáte, túto platformu. Pre tých, ktorí ju poznajú, tak trošku možno objasniť viac menej, ako tie jednotlivé procesy, ako tie jednotlivé služby, ktoré sú v platforme Microsoft 365 sa dajú uchopiť, ako sa dajú využiť a ako možno trošku efektívnejšie si uľahčiť trošku ten svoj pracovný život, tú svoju pracovnú náplň. Trošičku možno také technické detaily ešte k tejto schôdzke. Ako som už spomínal, mikrofóniky máte k dispozícii, takže ak budete mať niekde nejakú otázočku, kľudne ma prerušte. Ak budeme vedieť, hneď zareagujem. Ja mám tuto okolo seba aj kolegov, ktorí budú dávať pozor na vaše otázky. Tie otázky, ak máte skúsenosti s tým, sami viete, že v rámci tohto chatu nášho môžete v chate položiť akúkoľvek otázku, akýkoľvek komentár. Kolegovci na to budú počas meetingu dávať pozor, ak budú vedieť, hneď budú zodpovedať, keď nie, na konci si môžeme niektoré tie otázky prejsť a prediskutovať si. Ja mám pre vás pripravenú aj takú anketku, možno v priebehu tohto meetingu sa môžete nad ňou zamyslieť a vyplniť si ju, aby sme vás vedeli nejakým spôsobom zaradiť, kde ste v rámci nasadenia, v rámci používania tejto platformy Microsoft 365. Väčšinou pri takýchto stretnutiach dávame priestor aj tým účastníkom, aby sa nejakým spôsobom predstavili, aby povedali, ako to majú uchopené, či teda buď vôbec nemajú Microsoft 365 ešte nasadený v spoločnostiach, alebo zvažujú nasadenie, alebo potrebujú len nejakým spôsobom posunúť a podobne. Takže keď budete mať záujem, kľudne odpovedzte na túto anketu, my sa k nej potom naspäť vrátime. Za tým, že ste sa pripojili na tento webinárik krátky, tak získavate, na konci to vysvetlím, získavate aj tak od nás taký malý darček, odmenu v podobe nejakej konzultácie, v krátkej dobe sa s vami spojíme a skúsime otvoriť nejakú diskusiu, či by bol niekde nejaký priestor, ako by sme vám mohli pomôcť v rámci nasadenia Microsoft 365. No, čo sa týka obsahu pre tých, ktorí možno nemajú skúsenosti s touto službou Microsoft 365 alebo s touto platformou, tak si len tak v rýchlosti povieme všeobecne, o čom tá Microsoft 365 platforma je a aké služby obsahuje. Lebo ono sa môže zdať, že to je celku jednoduché, ale uvidíte sami, že to je komplexný balík nejakých služieb, ktoré vám majú pomôcť práve pri nejakej pracovnej náplni alebo v rámci organizácie celej spoločnosti. No a jednotlivé tie pracovné prípady si budeme ukazovať na reálnych príkladoch. Budeme diskutovať o nejakej centralizovanej správe dokumentov. Všetci pracujeme s tými dokumentami a teraz ako by sa to dalo spraviť efektívnejšie. Každý jeden z týchto príkladov, ktorý tu je postavený do takej role, vykreslí vám trošku, ako máme skúsenosti tie spoločnosti, ako väčšinou uchopia nejaký ten proces a taký tie tradičné spôsoby, ale my vám chceme ukázať práve to, že v tej 365 sa to dá trošičku aj inak. Už ju raz máte, tak prečo ju neskúsiť využívať naplno. Takisto sa budeme baviť aj o práce s nejakými štrukturovanými informáciami. Ja o tom budem hovoriť trošičku viacej práve na tom pri tých službách všeobecne, čo sú to tie štrukturované dáta a čo si pod tým predstaviť. Microsoft 365 má možnosti aj vizualizácie, takže povieme si niečo málo o tej vizualizácii, a na príklade účtovníctva to budeme robiť, pretože to je taký veľmi krásny príklad toho, je tam mnoho dát a dajú sa nejakým spôsobom vždy iným spôsobom zvizualizovať. Budeme hovoriť takisto o nejakom pracovnom procese riadenia životného cyklu dokumentov. Každý ten dokument niekde vzniká, má nejakú svoju úlohu, ale na konci procesu by mal zaniknúť alebo pôjde do archívu. To znamená, tu si ukážeme, ako pomocou služieb Microsoft 365 toto riadenie životného cyklu dokumentu riadiť. No a na záver úplne taká ľahučká téma, aby ste vedeli, možno viete, možno nie. V rámci Microsoft 365 platformy sú aj služby, ktoré nám umožňujú postaviť taký vnútrofiremný internet, nazývame ho intranet a povieme si niečo málo o tom, ako ho využiť ako ďalší komunikačný kanál.
No. Na úvod len krátke predstavenie. My sme spoločnosť Forbits, ktorá sa zhruba od roku niekde 2010 zaoberá práve výlučne teda tými platformou Microsoft. Vtedy ešte nebola niekde, alebo boli v zárodku tieto cloudové služby, ale od roku 2010 doručujeme našim zákazníkom veľa projektov práve čo sa týka správy IT služby, digitalizovanie prostredí, zefektívnenie celého nejakého procesu. Medzi našich top 10 alebo 15 klientov patria spoločnosti z oblasti stavebného, polovodičového alebo finančného alebo priemyslu a tak ďalej. No, máme aj nejaké certifikáty, aby sme teda si overili našu znalosť, tak snažíme sa držať krok práve aj s nejakými tými novinkami, čo sa týka, takže pravidelne sa zúčastňujeme nejakých certifikácií. Ja konkrétne som takisto aj certifikovaný tréner, takže to vzdelávanie doručujem aj pod nejakou záštitou spoločnosti Microsoft. Ako som už povedal, hlavnou našou doménou, hlavným našim odvetvím je práve tá služba Microsoft 365 momentálne a to je viac menej stavba, architektúry, správa Microsoft 365, prípadne migrácia. Sú klienti, ktorí teda nastupujú do toho vlaku Microsoft 365 a potrebujú zmigrovať tie informácie, tie dáta, tie údaje, ktoré majú v nejakých svojich doterajších systémoch, takže robíme takisto migráciu. Na to Microsoft 365 uvidíte sami počas tejto prezentácie, je veľmi efektívny a veľmi jednoduchý, dá sa povedať, efektívna a jednoduchá možnosť vývoja popri tej digitalizácii. Takže zaoberáme sa aj vývojom na tejto platforme, integráciou informačných systémov z Microsoft 365 prostredí. Microsoft otvoril celú túto platformu aj mimo svoje brány. To znamená, že je tam veľmi efektívna, veľmi jednoduchá možnosť integrácie s existujúcimi informačnými systémami, ktoré máte, či už sú to nejaké databázové, finančné napríklad, budeme o tom hovoriť, finančné nejaké systémy a podobne. A takisto robíme vzdelávanie, workshopy, konzultácie na túto tému. Dobre, tu len naše krátke referencie, ako vidíte, naši klienti sú väčšinou takých top klientov z účtovného oboru, spolupracujeme so sociálnymi podnikmi, pôsobíme aj, alebo teda robíme konzultácie a vzdelávanie aj v štátnych inštitúciách, konkrétne v školstve. Tí Microsoft 365, možno viete, možno nie, Microsoft 365 majú zdarma od Microsoftu, takže využívajú ho hodne a tak ďalej. Tak poďme si povedať tak trošku všeobecne o tej platforme Microsoft 365. Čo to vlastne tá Microsoft 365 platforma je? Nezlaknite sa tohto obrázka, ja to veľmi rád využívam. To, čo vidíte na obrazovke, je akási infografika, periodická tabuľka Microsoft 365 prvkov, to nazvime. Nie je toto produkt Microsoftu, aby som niekomu nebral kredit, je to v podstate akýsi produkt spoločnosti Jump to 365, takže keď budete googliť, tak ju nájdete veľmi ľahko. Táto infografika má nejakým spôsobom objasniť tým koncovým používateľom, aké všetky služby sa v tejto platforme nachádzajú. No, každý tento štvorček je reprezentovaný nejakou službou a Microsoft nám doručil túto službu s nejakými funkcionalitami, aby nám v tom nejakom pracovnom nasadení, v tom pracovnom procese pomohla. Nie vždy môžete alebo využívate všetky tieto služby, určite nie. Microsoft to má vymyslené tak, že pomocou licencií alebo vďaka nejakým licenciám môžete si prikúpiť buď všetky tieto služby, alebo len niektoré, ktoré na tú svoju prácu, pre tú svoju spoločnosť alebo pre tú svoju prácu potrebujete. Začína to väčšinou tými službami mailovými. To znamená, že v rámci Microsoft 365 máte dostupné mailové funkcionality. Tam nie je veľmi o čom rozprávať. K dispozícii je odosielanie a príjmanie e-mailov. Máme tam kalendárové služby. Väčšinou to zabalujeme do nejakej jednej služby alebo takého balíčka, ktorý nazývame Outlook. Takže v rámci toho Outlooka máte k dispozícii aj nejaký kontakt list, prípadne to-do.
Ano, to je taká tá základná práca s tými informáciami, hej? Lebo Microsoft 365 je viac menej nástroj na to, aby sme my, keďže sme kancelárske osoby, pracujeme väčšinou v kancelárii, tak náš hlavný pracovný nástroj sú informácie. Pracujeme s tými informáciami, prijímame informácie, spracujeme ich, odosielame ich ďalej, prípadne ich potrebujeme nazdieľať svojim kolegom, zákazníkom. No a ako som povedal, ten prvý kontakt s touto službou Microsoft 365 je väčšinou, alebo v drvivej väčšine je to práve vďaka e-mailovým službám. Tam tie informácie prijímame, prečítame si ich, odpovieme na ten e-mail, spracujeme tie informácie a pošleme niekam preč. Taká tá druhá najčastejšia služba, nebudeme si my vzhľadom na krátkosť času vysvetľovať všetky tieto služby, lebo máme tréningy, kde sa zaoberáme viacej dní práve dá sa povedať aj každou touto službou a vysvetľujeme si jej funkcionality a určenie tejto služby. Takže tu si vypichneme len také najdôležitejšie služby, ktoré historicky sme zistili, že tí používateľi alebo naši zákazníci najviac využívajú. No a po e-maili tá najviac využívaná služba je služba Microsoft Teams. Áno, určite to poznáte, pripojení sme aj teraz na nejaký Teamsový meeting. To znamená, že Microsoft Teams, ja to hovorím tak, že tento Microsoft Teams, on je také chuďátko. On totižto, táto služba v skutočnosti nič nevie. Možno vám je to známe, keď nie, tak môžeme potom podiskutovať neskôr o tých detailoch. Ale Microsoft Teams vymyslel alebo doručil do tejto platformy za účelom integrovania ostatných služieb do jednej jedinej obrazovky. V krátkosti povedané, ten zamestnanec alebo my, ktorí s tou službou pracujeme, s tou platformou Microsoft 365, nám stačí používať tú službu Microsoft Teams, mimo teda ešte Outlooku, hej, ten sedí trošičku málo bokom, ale nám stačí práve využívať tú službu Microsoft Teams na to, aby sme sa dostali k tým informáciám, ktoré potrebujeme na našu prácu. Hej. Ja maličko odbočím, aby sme potom aj neskôr vedeli alebo boli sme na rovnakej úrovni, čo sa týka spracovania tých informácií, tak mali by sme vedieť, že my v zásade pracujeme s dvomi typmi informácií. Jedni sú štrukturované informácie a druhé sú neštrukturované informácie. Možno ste to vedeli, keď nie, tak trošičku vám to objasním. Tá skupina neštrukturovaných informácií je v celku jasná a sú to akékoľvek súbory, s ktorými pracujete. Áno, tam v tých súboroch, či už je to wordovský dokument, alebo je to táto PowerPointová prezentácia, sú to informácie, údaje, ktoré nemajú jasne pevne definovanú štruktúru, hej, a potrebujeme ich niekam ukladať. A keď vy už dneska pracujete s Teamsami a príjmate tie neštrukturované informácie, dajme tomu aj pomocou e-mailov ako prílohy, potrebujete tieto prílohy niekam uložiť a väčšinou ich ukladáte kam? Do Teamsov. Hej. Ale keď som povedal, že tie chuďatko Teamsy, oni v skutočnosti nič nevedia a využívajú len rôzne funkcionality z jednotlivých týchto služieb v tejto platforme, tak práve aj ukladanie týchto neštrukturovaných informácií, čiže súborov, na to ukladanie využívajú službu SharePoint. Áno, SharePoint Online. Takže možno ani neviete, že v skutočnosti, keď ukladáte tie súbory do tých Teamsov, tak ich v skutočnosti ukladáte do služby SharePoint Online a využívate všetky tie funkcionality, ktorá vám tá služba SharePoint Online poskytuje. Vedľa toho tej služby SharePoint Online sedí aj služba, ktorá sa volá OneDrive for Business. A ak ju využívate, je to fajn, ak nie, skúste sa na ňu zamerať. Je to vynikajúca služba, pretože táto služba vám dovoluje ukladať, je to vaše také osobné úložisko v rámci spoločnosti, osobné úložisko na vaše súbory, ktoré nechcete zdieľať so svojimi kolegami, sú to také vaše osobné pracovné údaje, alebo predtým, ako ich chcete nazdieľať, tak si ich potrebujete pripraviť. To znamená, pripravujete nejakú PowerPointovú prezentáciu, pripravujete nejaký Excelovský report, Wordovský dokument, všetky tieto súbory, ukladáte si ich do OneDrive a keď sú v podstate pripravené, tak buď ich môžete nazdieľať niekomu v rámci spoločnosti, alebo nazdieľať aj externému zákazníkovi, alebo ich presuniete tie údaje, tie súbory niekam do Teamsov
a teraz už viete, že v podstate presúvate do služby SharePoint Online. Ono v zásade trošičku technicky, len málo odbočím, tie služby SharePoint Online a OneDrive for Business sú jedna jediná služba, len teda ten OneDrive je málo prispôsobený svojim rozhraním na tú osobnú prácu, na tú prácu toho jednotlivca. Takže nebojte sa toho, ak ešte ste do toho neprenikli. Ako náhle sa naučíte pracovať trošičku s tými Teamsami a teda s tým SharePointom, tak taká istá práca, také isté funkcionality alebo veľmi podobné funkcionality sú aj tej službe OneDrive for Business. No a keď som tu na začiatku hovoril o tom, že existujú dve skupiny informácií, štruktúrované a neštrukturované. Tie neštrukturované, s nimi pracujete už dennodenne určite, to sú tie súbory, tak potom existujú aj nejaké štrukturované informácie. To znamená informácie, údaje, ktoré majú jasne, pevne definovanú štruktúru. My by sme mohli povedať, že excelovský súbor ako taký je taký reprezentant štrukturovanej informácie, pretože máte nejaké stĺpce v tej excelovskej tabulke a do riadkov vypisujete údaje a keď si poviete, že v prvom stĺpci bude meno v tom Exceli, tak v tom prvom stĺpci vám do toho prvého stĺpca vám tí zákazníci alebo vaši kolegovia alebo vy budete sumarizovať len informácie meno, v druhom stĺpci priezvisko a podobne. Je to do určitej miery pravda. Využíva sa Excel ako taký ukladač, by som povedal, alebo nástroj na ukladanie štrukturovaných informácií, ale má svoje limity. Áno, nebudeme tu veľmi o nich hovoriť, buď skôr si povieme, ako sa vyhnúť práve týmto excelovským súborom a kde tie informácie ukladať. Microsoft trošičku vysunul nad SharePoint, nad tou službou SharePoint vidíte takú službu, ktorá sa volá List. Je to skôr taký marketingový počin Microsoftu, kedy rozpoznal, že tie funkcionality na ukladanie štrukturovaných informácií alebo štrukturovaných dát v tejto platforme nie sú veľmi využívané zákazníkmi a preto trošičku vysunul tú funkcionalitu, ktorá sa volá Microsoft List, trošičku navonok, ale v zásade je to opäť to isté. Microsoft List je len funkcionalita služby SharePoint Online, to znamená, že ak už dneska s tým pracujete, je vám to známe, ak nie, tak práve v tejto službe SharePoint Online je možné vytvárať akési kontajnery na informácie, akési štruktúry na to, aby sme tam ukladali práve aj tieto štrukturované informácie. No a my si práve v priebehu tohto nejakého sedenia ukážeme, ako by sme všetky tieto služby využili. Áno. Vidíte, že tých služieb je tu oveľa viacej. Máme tu v rámci Microsoft 365 aj nejaké plánovacie služby, to znamená službu Planner, službu Project for Web, to už je taký pokročilý projektový manažment, keď to niekto využíva. Máme tu aj onlineové verzie takých tých veľmi nám známych pracovných nástrojov, ktoré používame. Excel, áno, onlineový nástroj Excel, onlineový nástroj Word. Microsoft veľmi rád robí nejaký rebranding alebo premenovanie tých služieb. Ono to doteraz bolo, alebo chvíľočku to bolo Excel Online. Momentálne sa všetky tie služby volajú Excel pre web. Áno, čiže Excel pre web, Word pre web, OneNote, ak využívate poznámkový blok. Áno, PowerPointové prezentácie viete v tejto platforme vyrábať. No a keď už to takto máme nejakým spôsobom podchytené túto platformu Microsoft 365, to znamená, vieme príjmať, odosielať e-maily efektívne, vieme pracovať trošku efektívnejšie s tými dátami, že máme vyrobené tie štruktúry, máme vyrobené týmy v tých Teamsoch, prípadne využívate aj tie štrukturované funkcionality ako Microsoft List na to, tak to už je len malý krôčik k tomu, aby ste nejakým spôsobom zefektívnili tú prácu a tým manažment s tými informáciami. No a na tú efektívnejšiu prácu sa využíva práve nejaká taká platforma alebo taká podplatforma, to nazvime, a to je tzv. Power platforma. A do tej Power platformy práve zasahujú tieto štvorčeky, tieto služby, ktoré sa volá Power Applications, najčastejšie Power Automate a Power BI. O nich je tu viacej Power Pages a podobne, hej, ale tieto tri sa nám historicky ukázalo, že tí zákazníci, tie spoločnosti minimálne zo začiatku a potom neskôr začnete využívať všetky
tie služby trošku komplexnejšie, tak Power Applications, Power Automate a Power BI. Len veľmi v krátkosti, aby sme nezachádzali do detailov, na čo tieto služby sú, ako by ste ich mohli, keby ste ich chceli na začiatku nejakým spôsobom si ošahať a začať využívať. Power BI, veľmi jednoducho, je to vizualizácia dát. My, keď máme tie dáta už nejakým spôsobom uložené v tej našej platforme a využívame ich, spracovávame ich, tak v určitom momente potrebujeme ich nejakým spôsobom aj zvizualizovať. Spraviť si nejaké tie koláčové grafy, spraviť si nejaký prehľad, či už je to tabuľkový report, alebo je to práve nejaký taký grafický report nad tými dátami, tak práve na to služba Power BI. Poviete si, áno, môžem to isté spraviť aj v Exceli, dám si to do Exceli. Rozdiel medzi takým tým tradičným spôsobom vizualizácie dát a Power BI je v tom, že Power BI má funkcionality na takej automatickej báze. To znamená, že viete vy si predpripraviť akési reporty, ktoré sa vám budú automaticky z rôznych dátových zdrojov aktualizovať. Čiže, ako som povedal na začiatku, nemusia to byť len informácie, ktoré sú uložené priamo v Microsoft 365 platforme, ale sú to aj dáta, ktoré sú mimo v nejakých databázových systémoch, v účtovníctve, v online službách, ktoré majú akýsi komunikačný kanál, lebo tam je taká tá technická podmienka. To znamená, Power BI služba, viete si v nej krásne predpripraviť tie reporty a automaticky sa vám budú aktualizovať, nemusíte tráviť čas s háňaním tých dát, prípadne viete tie dáta automaticky exportovať a posielať. Budeme si robiť nejakú takú, máme tam jeden slajdík o tej vizualizácii. No Power Automate je vcelku jednoduchá služba, to v podstate robí to, ako sa tá služba volá, je to o tej automatizácii. Áno, to znamená, keď už tie dáta tam máme, občas potrebujeme tie dáta zautomatizovať. Budeme si hovoriť klasické príklady, to znamená tá automatizácia, potom si môžete predstaviť, čo chcete. Najčastejšie, najrukolapnejšie je nejaká notifikácia, e-mailová notifikácia. Ak sa niečo stane, ak vznikne nejaký nový prípad, ak vznikne nejaký nový súbor, ak sa súbor zmení, ak sa pri tých štrukturovaných informáciách, tam sa budeme baviť, dajme tomu aj o stavoch. To znamená, ak sa zmení stav tých štrukturovaných dát, niečo treba schváliť, niečo treba zrevidovať, tak práve na to slúži tá služba Power Automate, že jednoduchým dizajnerským spôsobom si tú automatizáciu viete prichystať a potom už len čakáte, kedy vám budú chodiť e-maily. Power Applications je trošku taká ťažšia téma, ale zase nie je to žiadna raketová veda. Budeme si o tom hovoriť trošičku viacej, alebo tie príklady, ktoré si budeme ukazovať, uvidíte, že sú v drvivej väčšine robené práve pomocou kombinácií týchto služieb, ale teda ten základ tých riešení je Power Applications. V jednoduchosti povedané, je to tvorba akýchsi aplikácií, akýchsi riešení, obrazoviek, keby som to tak mal zjednodušiť, obrazoviek na to, aby ste naplnili nejaký ten svoj proces. Áno? To znamená, že väčšinou sa budeme baviť o tých štrukturovaných dátach, ale sú tam aj riešenia, ktoré naplňajú nejaký proces práce so súbormi a ich metadátami. Dobre? Takže to je tak v rýchlosti o tej službe Microsoft 365, respektíve platforme Microsoft 365 a jej službách. No a poďme sa trošičku pobaviť o tom, ako sa to dá spraviť trochu lepšie. Možno už robíte digitalizáciu, možno zvažujete digitalizáciu, možno ste už niekde uprostred a potrebujete trošičku potiahnuť, tak poďme sa pozrieť na to, ako sa dá uchopiť taká centralizovaná správa dokumentov. Čo si pod tým centralizovanou správou dokumentov máme predstaviť? Ja som sa rozhodol, že to skúsime vykresliť celú túto problematiku na takom procese, ktorý sa volá riadená dokumentácia. Keď ste menšia, stredná, väčšia spoločnosť, je to úplne jedno. V určitom bode sa dostanete do situácie, že potrebujete mať kontrolu nad tým, ako vám určité dokumenty vznikajú, ako určité dokumenty vyzerajú, ako určité dokumenty sa zdieľajú medzi vašimi zamestnancami a celý tento proces sa volá riadená dokumentácia. Väčšinou tento proces musia spĺňať rôzne spoločnosti, keď chcú nejakú ISO certifikáciu a potom externé auditorské spoločnosti vyžadujú, aby tento proces bol zavedený v spoločnosti. No a tento proces riadenej dokumentácie vyžaduje to, aby tvorba dokumentov, čiže na konci celého tohto procesu je v skutočnosti nejaký dokument. V drvivej väčšine je to PDF dokument, takže máme tam možnosť aj automatickej konverzie tých
našich wordovských, excelovských súborov, powerpointových do formátu PDF. Takže na konci celého toho procesu je ten dokument. Potrebujeme ten dokument vytvoriť na základe nejakých šablón. Potrebujeme dodržať akúsi mennú konvenciu. Áno? To znamená, že v rámci riadenej dokumentácie najčastejšie sa tvoria dokumenty, čo sa týka BOZP, školenia, nejaké tréningové materiály pre zamestnancov a podobne. To znamená, že táto tvorba musí prechádzať akýmsi procesom a musí mať akúsi kontrolu nad sebou. To znamená, v rámci tej tvorby by sme chceli, aby tie dokumenty boli aj pripomienkované. Tá tvorba môže byť proces jedného zamestnanca, ale kľudne to môže byť aj kolektívna záležitosť, to znamená, vytvárate tie dokumenty spolu s niekým, ale vždy to začína tým jedným človekom, ktorý je za to zodpovedný, aby ten dokument pripravil. To znamená, pri tej tvorbe, keď už som spokojný s tým dokumentom, tak by som chcel, aby mi ho niekto pripomienkoval. To znamená, nejakým spôsobom ten dokument musíte nazdieľať kolegom, aby sa mali šancu na to pozrieť. Ako náhle ten dokument je pripravený, že spĺňa všetky tie požiadavky, ktoré ten proces diktuje, no tak ďalší ten následný krok je schvaľovanie dokumentov. Máme akúsi maticu. Vieme, že za BOZP, ktoré zodpovedá personálne oddelenie, má schvaľovať ten nadriadený. Áno, pre kvalitárske oddelenie to schvaľuje úplne niekto iný. Máme výrobné dokumenty, ktorými sa majú riadiť zamestnanci vo výrobe, tak ten schvaľuje úplne niekto iný. Takže existuje akási schvaľovacia matica na to, aby tie dokumenty mohli byť publikované a verejne dostupné zamestnancom. Ten proces diktuje takisto aj revíziu dokumentov. Áno, to znamená, že keď máme nejakú prvú verziu, väčšinou sa tie revízie označujú písmenkom, to znamená prvá, tá originálna verzia je označená A, ďalšia revízia dokumentu je označená B, C, D a podobne. Áno, to znamená, že v tomto procese riadenej dokumentácie máme aj akúsi revíziu dokumentov. Ale ten proces je taký istý. Zodpovedný človek alebo tvorca toho dokumentu jeho úloha je zmeniť ten dokument, poslať ho na pripomienkovanie svojim kolegom a poslať ho vedúcemu na schválenie. A keď ten dokument je pripravený, tak ho môžeme nazdieľať našim zamestnancom tak, aby sa oni s ním vedeli oboznámiť, aby pri tej svojej pracovnej náplni mali vždy tie najaktuálnejšie dáta. A to je jedno, či sa to týka BOZP procesu, alebo ako som spomínal, pri tej výrobe. Keď máme výrobný proces, tak tí zamestnanci, ktorí majú nejakým spôsobom nasledovať pravidlá pri výrobe, musia mať tie dáta najaktuálnejšie. Áno? Tak to je len v rýchlosti tento proces. No existuje tradičný spôsob, ako to naši zákazníci väčšinou uchopia, a to je veľmi jednoduché, tak ako to máte tu aj načrtnuté na tých obrážtekoch, je, že vznikne nejaký zdieľaný adresár. Väčšinou to je nejaké NASCO, ak vám to nič nehovorí, je to nejaký zdieľaný priečinok u vás v spoločnosti, kde sa v nejakej adresárovej štruktúre tieto dokumenty tvoria. No len tam máme trošičku problém, lebo tam nevieme v tomto systéme, alebo týmto spôsobom nevieme kontrolovať práve nejakú mennú konvenciu tých dokumentov. Chceme, aby tá konvencia aby tá menná konvencia naplňala nejaký štandard. Áno? Potrebujeme k tým súborom, potrebujeme nejaké metadáta, nejaké doplnkové informácie, do ktorého oddelenia patrí ten súbor. Kto je za ten súbor zodpovedný. Áno? Prípadne takým tým tradičným spôsobom chýba nám tam akási nejaká automatizácia, notifikácie. To je, keď dokument bol vytvorený a chcem ho poslať na pripomienkovanie. Jedinú možnosť, alebo tradičným spôsobom to tí koncoví používatelia ten dokument zdieľajú pomocou e-mailu. Áno. Čož nie je, povedzme si na rovinu, nie je úplne najefektívnejšia cesta. Ten ďalší tradičný spôsob, keď už máte Microsoft 365 nastavené, tak môžete si založiť nejakú Teams, áno, čiže vy už dneska viete, že to je SharePoint. Založite si nejaké centrálne úložisko na SharePointe, prípadne na OneDrive, aj to už sme videli takých zákazníkov, že takýto veľký proces bol riadený pomocou OneDrive, kde už vám táto služba dovolí ukladať metadáta, dovolí vám trošku efektívnejšie zdieľať tie dokumenty. Áno, zdieľanie je veľmi dôležitá funkcionalita v celej tej platforme Microsoft 365 a už nemusíte tie e-maily posielať, teda tie súbory zdieľať pomocou e-mailu ako príloha, ale môžete ich zdieľať priamo z toho úložiska. A máte tam aj akúsi možnosť notifikácie a automatizácie, keď niečo vznikne, keď sa niečo zmení a tak ďalej. Je to fajn, je to výborné, ak už ste v tomto procese, že tú službu Microsoft 365 využívate takýmto spôsobom, ale ono sa to dá ešte maličko efektívnejšie spraviť a to je práve pomocou kombinácie jednotlivých tých služieb,
sú k dispozícii a ktoré máte už aj vy k dispozícii v Microsoft 365 a nemusíte za ne priplácať. To znamená, sú súčasťou vašej štandardnej licencie, ktorú si už dneska platíte. Áno? A to je práve kombinácia tých služieb, ako je PowerApps, ako som to spomínal, Power Automate a stále sa využíva SharePoint ako úložisko pre tie informácie. No a čo tento efektívny spôsob nám doručí? My môžeme v rámci tohto riešenia alebo v rámci nejakej tej automatizácie nastaviť jednotlivé role. To znamená, môžeme povedať, kto môže byť tvorca dokumentu, kto je zodpovedný za ten daný dokument, kto je zodpovedný za ten dokument, aby ho na pravidelnej báze revidoval, lebo tento proces riadenej dokumentácie diktuje napríklad aj revíziu pravidelnú, polročnú, ročnú a podobne. Áno? Vieme v tom systéme definovať šablóny dokumentov. To znamená, keď niekto pôjde vytvárať tréningový materiál, lebo to má na starosti, tak ten tréningový materiál bude vytvorený na základe nejakej šablóny, ktorú my tam teda pripravíme, alebo vy si pripravíte do toho riešenia. A všetky tie tréningové materiály potom budú mať tzv. Jednotný ten look and feel, takže bude to bude to mať rovnakú šablónu. Viete kontrolovať pomocou takýchto riešení aj tú mennú konvenciu. To znamená, už sa ten súbor nebude volať raz tak, raz onak, ale vždy to bude mať nejakú bude tam nejaká tá menná konvencia definovaná a tí koncoví používatelia nemusia sa o tú mennú konvenciu starať. Pomocou Power Automate vieme v tomto riešení, alebo môžete v tomto riešení implementovať aj automatické pripomienkovanie a schvaľovanie. To znamená, keď ja mám ten dokument hotový a rozhodnem sa, kto mi ho bude pripomienkovať, tak už nemusím sa starať o to, ako nazdielam ten súbor, ale ten súbor môže byť automaticky nazdielaný tým mojim kolegom, ktorí teda majú na starosti to pripomienkovanie a tak ďalej a tak ďalej. Revidovanie dokumentu, archivovanie, zdieľanie. To sú všetko funkcionality, ktoré môžete trošku efektívnejšie využívať. No a samozrejme, takéto riešenie, keď máte pripravené, tak viete toto riešenie natlačiť alebo naintegrovať do vašich Teamsov, keď Teams je teda váš hlavný pracovný nástroj. Viete toto riešenie integrovať do služby SharePoint, prípadne samozrejme to je vstavaná funkcionalita služby Power Applications. Môžete toto riešenie bežať aj priamo z prehliadača ako samostatnú aplikáciu a ako uvidíte neskôr aj z mobilných zariadení. Máme tam aj príklady také, aby ste videli, že dá sa to bežať aj z mobilných zariadení. No ja vám nazdielam obrazovku prehliadač, kde teda vám ukážem, ako napríklad taký proces riadenej dokumentácie môže byť implementovaný do Microsoft 365 riešenia. A ako ste si všimli, možno to poznáte, momentálne na obrazovke nazdielanú nejakú SharePointovú stránku, službu SharePoint, kde v rámci stránky mám naintegrované aj nejaké to riešenie, ale ja si, aby to bolo lepšie viditeľné, ja si ho zavolám v novom okne, to znamená, tú aplikáciu si môžete zavolať v prehliadači, máte viacej priestoru, máte tie isté funkcionality, ale je to trošičku možno šikovnejšie. To znamená, tak ako sme si povedali, tá riadená dokumentácia vždy to začína nejakým procesom tvorby nového dokumentu. Áno? Nie je veľmi dôležité, ako to vyzerá, ako to prostredie vyzerá, pretože to prostredie si môžete nadizajnovať, ako vy potrebujete. To prostredie môže nejakým spôsobom rešpektovať váš dizajn, vašu kultúru tej spoločnosti a podobne. Hej. Takže ten dizajn momentálne nie je dôležitý, ale celé to začína tvorbou nejakého nového dokumentu. Áno, to znamená, už nevytváram ten dokument v nejakom adresári, už to nie je ten prázdny wordovský dokument, ale všimnite si, že ja si tu vyberiem napríklad nejaký TR, čo je skratka tréningového materiálu. Tu mám možnosť vybrať si formulár, alebo mi systém nadiktuje nejaký formulár, ako má ten formulár vyzerať, tá šablóna. Hej. Môžem si zvoliť kategóriu procesu. To znamená, to sú tie metadáta, ktoré k tým jednotlivým súborom môžete priradiť už automaticky pri tvorbe toho súboru. Áno. A ja si tu môžem vybrať napríklad pripomienkujúcich. Aby sme to urýchlili, tak ja si vyberiem seba, aby som vám to ukázal. To znamená, že pripomienkujúci pre tento dokument budem ja sám. Hej? Nie je to úplne ideálne, optimálne, ale pre rýchlosť času. Áno? No, to znamená, že tuto sa nám vytvára ten dokument.
mal by byť vytvorený. Všimnite si, predtým som tu mal nejakú hromadu dokumentov. Toto je zase obrazovka, ktorá vám uľahčuje len vidieť vlastné dokumenty. Máme tu obrazovku, kde vidíme všetky platné dokumenty. Táto obrazovka je určená pre všetkých zamestnancov. To znamená, tí si môžu nejakým spôsobom ten dokument otvoriť. Vidíte, že priamo v tom riešení si ten dokument otváram, môžem sa s ním oboznámiť, stiahnuť ten dokument, vytlačiť ten dokument a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je len ukážka. No a keď mám tie dokumenty, tak tie dokumenty môžem pripomienkovať. Otvorím si ten dokument. Vidíte, že mám tu v stave. Tie dokumenty sú rozdelené do rôznych stavov. Mám tu ten dokument v stave rozpracovaný, tak ja si ten dokument otvorím. Môžem ten dokument editovať priamo v prehliadači, alebo ho môžete editovať vo vašom obľúbenom editore. To znamená, keď ja si to prepnem, tuto si dám, že takto, aby to bude, editujem dokument. Viete sami, že ten dokument je automaticky uložený v týchto onlineových nástrojoch. To znamená, mne stačí len tento dokument zavrieť. Áno. A keď som spokojný s tým, ako ten dokument vyzerá, tak v podstate môžem ten dokument poslať na pripomienkovanie. A to je to, čo som vám spomínal, že vy sa nemusíte starať, ako ten dokument nazdieľate. Tá služba Microsoft 365 to v podstate urobí za vás. Tento dokument je momentálne pripravený mne na nejakú revíziu. Vidíte, že ten dokument mám v pripomienkovaní a ja teraz vznikla mi, tak je to riešenie postavené momentálne, vznikla mi nejaká úloha, je to dokument, tu je ten dokument test, je to úloha pripomienkovania. A takisto mám aj nejaké úlohy schvaľovania tých dokumentov, až kým si nejakým spôsobom sa ten dokument nie je pripravený na to, ja môžem ten dokument schváliť, áno, dokument, ktorý je na pripomienkovanie, môžem ukončiť, odmietnúť a tak ďalej. Takže tento dokument schválim, môžem pridať nejakú poznámku, keď chcem, schvaľujem tento dokument. No a automaticky je zabezpečené to, že tento dokument z PowerPointu sa pretransformuje do PDF, uloží sa do zložky platné dokumenty a v tomto momente ten dokument je dostupný všetkým zamestnancom a môžeme vyhlásiť, že ten dokument je platný. Áno? V rámci tých revízií, ktoré sme si hovorili, že existujú tam aj nejaké možnosti, respektíve ten proces diktuje revidovanie dokumentov, tak vidíte, že tu máme tú menu konvenciu. Áno, o tej som tiež spomínal. Nemusíte sa vy, alebo tvorca toho dokumentu sa vôbec nemusí starať o to, ako ten súbor sa volá. Systém mu nadiktuje, v podstate ten proces diktuje, ako ten dokument sa má volať. Áno, a súčasťou toho mena je aj nejaká revízia. To znamená, ja môžem otvoriť ten dokument, rozpracované dokumenty. To znamená, že keby som chcel vidieť moje publikované dokumenty, keď sa mi to načíta, alebo teda moje dokumenty, keď si to pozriem, áno, tak vidíme všetky. To znamená, že ten proces môžete riadiť aj takýmto spôsobom. Už to nemusí byť taký ten neriadený proces v adresárovej štruktúre alebo nejakom SharePointe, kde nám teda chýbajú niektoré tie funkcionality, ale kľudne to môže byť realizované aj pomocou kombinácie tých služieb, ako som spomínal, a to sú služby Power Automate, Power Applications a SharePoint. Áno. Vždy sa snažíme to tak nadizajnovať, aby to bolo optimálne pre toho zákazníka a v tomto prípade je to optimálne úložisko je práve ten SharePoint. Dobre? Keď budete mať akúkoľvek otázočku, kľudne nech sa páči do chatu, potom sa k ním môžeme vrácať k tým otázočkám. No, poďme na nejaký ďalší taký prípad, s ktorým sa určite stretávate dennodenne, a to je práca so štrukturovanými informáciami. Zistili sme historicky za tých posledných niekoľko pár desiatok rokov, že tí zákazníci nie veľmi vedia optimálne narábať s tými štrukturovanými informáciami a väčšinou, ako som naznačil na začiatku, využívajú už tie nacvičené metódy, ako pracovať s tými štrukturovanými informáciami. A to je ukladať ich do Excelu. Drvivá väčšina zákazníkov to tak stále robí. Až do momentu, kým sa nenaučia pracovať trošičku inak práve s tými SharePointovými zoznami, áno, tak sa volá tá funkcionalita, ten Microsoft List, po slovensky SharePointové zoznamy, takže sú to zoznamy, kde v podstate môžete takisto pracovať s tými štrukturovanými informáciami, že tam vytvárate rôzne stĺpce, definujete, čo tie stĺpce majú obsahovať,
fungovať. Len oveľa väčšia výhoda je oproti tým excelovským alebo tým štandardným tradičným spôsobom je, že už viete vy automaticky tie dáta spracovávať, keďže sú uložené práve v tých štruktúrach Microsoft 365. No a prácu s tými štrukturovanými informáciami si väčšinou vykreslujeme alebo vyobrazujeme na princípe práce s dovolenkovými lístkami. Pretože možno viete, možno nie, ale taký klasický dovolenkový lístok je len obyčajný formulár, ktorý slúži na to, aby ste pracovali práve s tými štrukturovanými informáciami. To znamená, v dovolenkovom lístku vyplňate meno, priezvisko, odkedy budete na dovolenke, dokedy budete na dovolenke, prípadne kto vás zastupuje, ak tam je niekde taký priestor. Potrebujete schválenie od svojho nadriadeného a keď to celé teda je hotové, keď to máte ten dovolenkový lístok vyplnený, tak ho zanesiete pekne na účtáreň. No a pani účtárka potom musí pracne, manuálne pomocou klávesnice tento dovolenkový lístok digitalizovať, to znamená zavádza ho do nejakého účtovného systému. Áno, a dovolenkový lístok z legislatívnych dôvodov odkladá a ten musí byť dostupný ešte niekoľko mesiacov, prípadne rokov a potom sa to odnáša celé do archívu. Áno, môžete to spraviť aj inak. Hej? To je ten tradičný spôsob, ktorým ešte stále veľa firiem funguje. Ale vy to viete v rámci digitalizácie spraviť aj inak. Mali sme zákazníkov, ktorí takýto dovolenkový lístok riešili pomocou nejakých práve excelovských štruktúr. To znamená, máte tam tú štruktúru, človek keď chcel dovolenku, musel sa do toho Excelu zapísať, lenže tam sú aj následne nejaké ďalšie kroky, ktoré v rámci toho svojho pracovného zariadenia musím splniť. Keď chcem ísť na dovolenku, musím to dať vedieť šéfovi, zapísať to do toho excelovského súboru, alebo mu pošlem požiadavku e-mailom, on mi odpovie, že teda môžem alebo nemôžem. Ja si tú svoju dovolenku mal by som si ju zaviesť do kalendára, aby aj moji kolegovci videli teda, že nebudem dostupný týždeň, 2, som niekde v Chorvátsku na dovolenke, nebudem dostupný a nebudem sa zúčastňovať nejakých pravidelných meetingov. To sú všetko tie manuálne kroky, ktoré musíte spraviť. Hej, ten tradičný spôsob zahŕňa práve aj ten Microsoft SharePointový list, tú funkcionalitu toho listu. Dneska už máte k dispozícii, veľa firiem to využíva, ale zase má to svoje limitácie. Stále musíte do toho kalendára tam zapisovať tie svoje informácie. Nie je to úplne viditeľné, nie je to úplne optimálne a dajme tomu, že automatizované. Ako sa to dá uchopiť? Trošičku inak, trošku efektívnejšie, zase pomocou nejakých tých služieb, Power Applications, Power Automate, stále ukladáme informácie do SharePointu, ale využívame všetky tie možnosti, tie funkcionality na to, aby sme docielili to, čo potrebujeme. No a samozrejme aj služba Power BI tu hrá veľkú rolu, pretože na konci mesiaca, na konci kvartálu tie účtovníčky môžu si vyhodiť nejaký report, môže to byť kľudne aj tabuľkový report, ktorý je nejaký sumarizovaný per zákazník alebo per oddelenie a podobne. Čiže využívať všetky tie funkcionality. Základom celého toho riešenia je, keď chcete na ňo naskočiť, alebo tak najväčší benefit je centralizovaná tvorba žiadostí. To znamená, máte všetko na jednej kope. Nemá to jedno oddelenie v Exceli, druhé oddelenie to rieši pomocou lístkov, tretie oddelenie per e-mail, že teda schváľovací e-mail pošle na účtáreň a podobne. Hej. Takže je to centralizovaná tvorba žiadostí. Notifikácie, automatické notifikácie nadriadenému. To znamená, ja keď si niekde zaevidujem tú dovolenku, z toho Excelu vám to automaticky nehodíte nadriadenému. Ale uvidíte, ako efektívne sa to dá využiť. Ja po vytvorení si nejakej tej požiadavky na dovolenku automaticky mi vie prísť e-mail nadriadenému, ktorý môže tú dovolenku schváliť alebo zamietnúť priamo aj v mobile, keď chcete. Toto riešenie je práve prichystané na to, aby ten pracovný nástroj bol hlavne mobil. Samozrejme, že vy to viete natlačiť zase do Microsoft Teamsov, keď využívate Teamsy ako pracovný nástroj. Viete toto riešenie spustiť aj na tablete, prípadne na počítači v prehliadači. No, zase krátke demičko. Ja si tu nazdielam môj prehliadač, aby ste to videli. To znamená, že máme to tak štandardne, to znamená, otváram si SharePointovú stránku momentálne, kde teda, ako vy uvidíte, mám to riešenie zaintegrované aj do služby Microsoft SharePoint, ale ja si to teda otvorím v samostatnom okne, aby sme teda mali väčší priestor. Je to trošičku efektívnejšie. No a tie samotné absencie, respektíve žiadosť o nejakú neprítomnosť zamestnanca na pracovisku, pokrýva nie len dovolenku.
Áno, to znamená, že vy vidíte na nejakej jednej obrazovke, aké máte dovolenky momentálne v rámci nejakého mesiaca naplánované. Vy viete si pozrieť svoje zamietnuté dovolenky, ktoré šéf mi z nejakého dôvodu zamietol, lebo robíme ideme go live s nejakým projektom, tak v tomto prípade v tomto čase nie je možné zobrať si dovolenku. Áno. O zastupovaní, to znamená, že v rámci riešenia môžete vidieť aj, a to vám dovolenkový lístok nejakým spôsobom neumožňuje, definovať aj, kto ma počas mojej neprítomnosti bude zastupovať. Tým pádom všetky tie moje zodpovednosti všetky tie zodpovednosti preberá za vás ten, ktorý zastupuje, áno? Ktorého zastupujete vy, alebo on zastupuje vás. Môžete vidieť nejaký prehľad o svojom tíme, to znamená, že kto je v mojom tíme, kedy, kto má akú dovolenku a podobne. No celý ten proces samozrejme začína veľmi jednoducho, to znamená vyplnením akéhosi formuláru. Vždy sa pri tých riešeniach a pri tom zbere tých štrukturovaných informácií sa budeme rozprávať stále o nejakom formuláre a potom neskôr o nejakej formulárovej logike. To znamená, vyberiem si tie absencie, idem darovať krv. To znamená, že plánujem darovať krv. Kedy to bude? Bude to zajtra, 29. Áno, o 8 ráno tam mám byť. Vyberiem si trvanie, to znamená, že budem potrebovať, že maximálne deň, viacej ako celý to nebude. A ja sa rozhodnem, že to teda bude iba pol dňa dovolenky. To znamená, iba do obeda si zoberiem voľno, idem darovať krv, takže do obeda tu nebudem. Automaticky sa mi vypočíta, a to je ďalšia záležitosť, keď vyplňate si dovolenkový lístok, musíte si vypočítať, koľko pracovných dní budete na dovolenke. To znamená, keď idete na 3 týždne, tak od toho musíte odčítať sviatky, musíte odčítať nejaké víkendy a tak ďalej. Áno? A navyše musíte si sledovať aj to, koľko dovolenky máte ešte voľné v takomto systéme, a to je vďaka tomu centralizovanému systému, že tam tie dovolenky máte už schválené, máte ich vyčerpané, tak ten systém vám vie aj poradiť, aha, pozor, toľkoto dovolenky už nemáš, keď si chceš zobrať. A samozrejme pri tej absencii, pri tom výpočte tej absencie, to znamená, že do 29. sa berú do úvahy aj sviatky, štátne sviatky, voľná a podobne. Čiže ak spoločnosť vyhlási nejaké voľno, neplatené voľno a podobne, všetko sa to tam dá zaintegrovať. Všimnite si, že tu máte možnosť v rámci tých riešení Microsoft 365 máte možnosť pridať automaticky do kalendára túto vašu absenciu. To znamená, keď je schválená, keď vám ju automaticky sa schváli, pristane vám v kalendári, buď vo vašom personálnom kalendári, alebo v nejakom Teamsovom. To záleží na vás, ako sa rozhodnete. Hej? To znamená, že zase sa to niekde vizualizuje, už keď niekto zvyknutý pozerať stále do toho kalendára v Outlooku, vidíte tam automaticky, že aha, tak tento človek tu nebude. Už to nie je tá zodpovednosť na tom človeku, že zabudol som to pridať do kalendára, ale systém to spraví automaticky za vás. Lokalita, zástupca. Áno, vyberiem si, kto bude môj zástupca, takže v tomto prípade dajme tomu Dušan Šedivý bude môj zástupca. Ak legislatíva diktuje, lebo v určitých prípadoch legislatíva diktuje, že v rámci tejto absencie musíte buď teraz, alebo neskôr priložiť akýsi doklad, to znamená priepustku od lekára. Bohužiaľ ešte stále to funguje, to znamená, toho papieru sa nezbavíme, ale akúsi pečiatku od lekára, môžete si ju odfotiť do telefónu a priložiť ako súbor k tomuto celému prípadu. A tým pádom účtárem bude mať k dispozícii dôkaz o tom, že áno, boli ste darovať krv. To znamená, tento prípad mám vytvorený, áno, no a potom nasleduje štandardný proces. Môj nadriadený Dušan Šedivý dostane automaticky notifikáciu, klikne do e-mailu a potvrdí alebo zamietne tú dovolenku a všetci sú spokojní, všetci majú prehľad. Čiže aj takýmto jednoduchým spôsobom, a nie je to žiadna raketová veda, možno viete, možno nie, tá platforma Microsoft, tá Power platforma, tá Power Applications, Power Automate a Power BI je otvorená pre vás. Vy už dneska teraz v tomto momente môžete kliknúť na tú aplikáciu a začať si nejakým spôsobom uľahčovať to svoje pracovné nasadenie, ten svoj pracovný život. Áno. Samozrejme, dostanete sa do určitého bodu, kde to môže začať byť komplikované, pretože tieto riešenia môžu byť komplexnejšie a tam už budete potrebovať trošičku aj iné znalosti. Ale v zásade v jednoduchosti povedané táto platforma, alebo tieto technológie, tieto služby sú určené nie pre ITčkárov, nie pre vývojárov, nepotrebujete byť vy programátor na to, aby ste tieto služby Power Applications, Power Automate, Power BI, SharePoint, Teamsy, aby ste ich uchopili a začali efektívne využívať. Je to len väčšinou o tej znalosti.
čo tá služba mi dovoluje a čo mi tá služba umožňuje. Áno? Dobre, no samozrejme, tuto ja môžem sa prepnúť aj do nejakého administratorského režimu, takže máte aj nejakú rolu administrátora v určitom oddelení, je to per oddelenie, takže v rámci oddelenia máte nejakého administrátora, väčšinou je to ten vrchní, ktorý na to celé oddelenie dohliada a ten má právo nejakým spôsobom ešte doľaďovať tie jednotlivé prípady, to znamená nejaký preklep, zlá dovolenka, upraviť tú dovolenku a tak ďalej. Hej, keď ten dovolenkový lístok raz odovzdáte zle vyplnené na tú účtáreň, tak už je to raz v účtovníctve a už sa s tým nedá bohužiaľ nič robiť. Ale tu teda môžete eventuálne ešte doľadiť tie informácie. Áno, to znamená takýto jednoduchý spôsob. A ako som ukazoval, viete tie informácie, keďže už sú centrálne uložené, tak viete ich vizualizovať, dajme tomu aj na takýmto formátom na SharePointovej stránke. To znamená, môžete mať prehľad kto, čo, kedy, kalendárové pohľady, hej, na celú túto absenciu a podobne. Ďalší taký prípad, s ktorým ste sa možno stretli, alebo ukážka, ako sa to dá uchopiť v rámci teda práce so štrukturovanými informáciami. Zase sa tu bavíme čisto len o štrukturovaných informáciách. Hej. Tu nás nejakým spôsobom súbory vôbec nezaujímajú. V tomto procese, ani v tej procese absencie, i keď možno trošku, hej, to sú tie skeny tých lístkov, ktoré diktuje legislatíva, ale v tomto procese práca so štrukturovanými informáciami nás súbory vôbec nezaujímajú a vykreslíme si to trošičku na takej situácii vozového parku alebo knihy jazd. Hej? Najčastejší problém je rezervácia. Ako sa robí rezervácia od spoločnosti? Prepáčte za výraz, najčastejšie per huba. Zdvihnem telefón, zavolám, máš tam voľné auto, nemáš tam voľné auto. Prípadne, keď to viem dopredu e-mailom, pošlem e-mailom nejakú rezerváciu tých aut. A teraz je problém. Pamätal si ten správca, ktorý má na starosti tento vozový park. Pamätal si to, zapísal si to, kam si to zapísal? Do nejakého excelovského súboru? Alebo poslal mi ten e-mail naspäť, že teda áno, máš tam voľné to a to auto a ja som si ten e-mail neprečítal, nevidel som to. Áno, to je celá tá problematika rezervácie týchto aut. Schvaľovanie týchto aut, áno, robí sa to per e-mail, robí sa to zase v nejakom excelovskom súbore. Notifikácie, ten proces si vyžaduje, aby sme boli notifikovaní, či už nejakou správou priamo do telefónu, pretože tá platforma Microsoft 365 vám umožňuje posielať aj notifikácie priamo do telefónu. To znamená, ja vidím okamžite, že teda niečo bolo schválené alebo neschválené a môžem zareagovať. Nemusí to byť len per e-mail tá notifikácia. Áno, ten proces vozového parku si vyžaduje mať nejaký aktuálny prehľad vyťaženosti. Koľko mám tých voľných aut, kedy mi príde to auto a tak ďalej. Sledovanie technického stavu. Jasné, veď o to auto sa musí niekto starať. Minimálne prezúvanie gum, áno, čo sa robí 2-krát ročne. Mať to nejako naplánované, mať tam nejaký ten schedule, nejaké to plánovanie prezúvania tých aut, aby tie auta boli k dispozícii. Navyše by ste chceli vedieť, mať aj spotrebu tých pohonných hmot, sledovať tú spotrebu, kde to auto, ako to auto, ktoré najviac žere a podobne. Alebo ešte ďalšia vec je, že chcete sledovať mať aj akúsi knihu jazd. Dneska tí zamestnanci majú v aute tú knihu jazd papierovú, kde pred cestou si to musia vyplniť, po ceste opísať tam tie kilometre, ktoré sú najazdené, účel tej jazdy. A potom z tejto papierovej formy si samozrejme na mesačnej báze vytvárajú akýsi report do účtárne, kde teda buď sa im tie kilometre alebo hodiny strávené na služobnej ceste preplácajú, alebo nepreplácajú, to už záleží na tom procese, ako máte nastavený. Áno? Takže ten tradičný spôsob sme si vysvetlili, buď teda e-mailom, alebo cez telefón, evidencia v Exceli. Ak ste už trošku ďalej, tak celé ste toto vynechali a celé si to manažujete práve v tých SharePointových listoch alebo pomocou nejakých kalendárových služieb, ktoré sú v rámci Outlooku 365. Je to fajn, je to výborné, viete v tých listoch použiť aj nejakú automatizáciu, viete aj nejakým spôsobom upravovať tie formuláre, ale stále je tam ešte priestor na nejaké zlepšenie, stále ešte vieme malinko uchopiť inak celú túto problematiku a to je zase práve pomocou tých služieb, ktoré sú k dispozícii v tej platforme Microsoft 365, Power Applications,
Power Automate. V tomto prípade tu máme tento obrázok, ktorý vám možno niečo hovorí. Je to akási databázová služba Dataverse, ktorá je na pozadí Microsoft 365 a slúži na ukladanie alebo na takú efektívnejšiu správu alebo prácu so štrukturovanými informáciami. Ale toto riešenie je postavené, máme aj riešenie na Dataverse a máme riešenie postavené práve aj na SharePointových objektoch. To znamená, zase tie údaje sú uložené v SharePointe. No a takýmto spôsobom si vy viete poriešiť online rezervácie. Takže už to nebude per e-mail, už to nebude do Excelu, už to nebude per huba, hej, s prepáčením. Už to budú online rezervácie, ktoré vyrobíte. Buď teda, ako vidíte, toto riešenie je pripravené na to, aby sa dalo bežať aj z počítača, to znamená, je to tak na šírku viacej postavené, prípadne aj z mobilného zariadenia, to znamená, ten vodič pred jazdou už vidí tam tú svoju rezerváciu. Po jazde automaticky z mobilu si opíše stav kilometra do tej aplikácie, zadá ten účel tej cesty, klikne na to uložiť a v tom momente je to automaticky odosielané, dajme tomu do nejakého centrálneho teda úložiska, buď teda do toho Dataverse alebo SharePointu a už o tom prípade vedia ďalší. Nehovoriac o tom, že s tým autom sa aj počas cesty môže niečo zdať. Klepoce mi tu niečo a tak ďalej, tak ďalej. Ten koncový používateľ má možnosť pripojiť tam aj informáciu, niečo sa mi nezdá, asi by bolo dobre poslať toto auto do servisu, neťahá a podobne. Čiže automaticky ten správca toho systému vie, aha, pozor, niečo s týmto autom je. Nemusí sa to týkať len aut. Áno, toto je také podobné riešenie, alebo takéto riešenia sú nasadené aj v stavebnom priemysle napríklad, kde sa požičiavajú alebo kde sa zdieľajú pracovné nástroje typu zbíjačiek, buldozéry, áno, a takéto nejaké stavebné stroje, hej, vrtačky, frézky a podobne. Hej, a vždy ten používateľ má možnosť nejakým spôsobom rezervovať si, lebo ideme na tú stavbu a podobne. Čiže toto sa to najjednoduchšie vysvetľuje práve na tých autách, ale kľudne si to môžete preniesť aj do nejakého toho svojho prostredia. No, zase vám ukážem krátke demo, ako by sa to dalo celé riešiť. Opakujem ešte raz, vôbec nie je dôležitý ten vizuál. Ten vizuál je nejakým spôsobom tam aplikovaný, to, čo sme si mysleli, že asi by bolo najideálnejšie, najlepšie, ale vždy sa ten vizuál prispôsobuje teda firemným, teda prostrediu toho zákazníka, keď to chce. Počkajte, ja si to otvorím a stielam, áno. Ja si to otvorím v novej, toto si prečistím v novom okne. Hej. To znamená, tu ide fakt len o to, aby sme vám ukázali, že teda dá sa to aj nejakým iným spôsobom riešiť, dá sa to trošku efektívnejšie, eliminujete ten ľudský faktor, uľahčíte tú prácu tým zákazníkom, tým svojim zamestnancom, hej. Zrýchlite niektoré tie veci. To znamená, máme tu v tomto riešení môžete si definovať nejakú flotilu tých aut. To znamená, že pri tej flotile aut viem ja nejakým spôsobom nazvať to auto, vidím najazdené kilometre, kedy je nasledujúci servis, to znamená, ten systém vie automaticky zarazať bacha, budúci týždeň alebo o 2 týždne by sme potrebovali ísť do servisu. Áno, vidíte tú spotrebu a tak ďalej, komu je to auto priradené. To znamená, že takúto flotilu aut si nejakým spôsobom zaevidujete. No, čo ešte, čo je taká, že výhoda, je, ak máte tankovacie karty, viete vy tú tankovaciu kartu zaevidovať do toho systému a máte prehľad, kto vám tú kartu používa. Či už tá karta je priradená k nejakému autu, alebo tá tankovacia karta je priradená k majiteľovi, alebo správcovi, alebo vodičovi toho auta, je úplne jedno, ale máte teda prehľad, že sa tá karta používa, ako sa používa. V zásade je to úplne jednoduché, lebo vy vidíte nejakým spôsobom, tuto si zvolím, že máj 2024 nejaký, užívateľ, developer, ktorý teda bol na Forde Kuga s nejakou SPZ-kou a tu vidíte jeho nejaký tú knihu jazd, kde bol. Ja si tú jazdu viem pridať, to znamená, bol som dnes, poviem si, že dneska som bol, cesta, dáme si Piešťany, mesto, áno, kilometre, najazdil som, hádam, aj 20 kilometrov som najazdil. Nie, nebola to súkromná jazda a musel som tankovať, hej, dajme tomu. To znamená, hneď v tom momente viem, že som tankoval podľa tankovacieho lístku. Bohužiaľ, keď nemáte elektronické účtovníctvo, tak ten tankovací lístok ešte stále musíte zaniesť na účtáreň alebo doručiť ho na účtáreň. Ak máte elektronické účtovníctvo ako my, tak vám ten tankovací bloček stačí len odfotiť do mobilu a poslať ho účtovničke e-mailom a nemusíte sa starať o tie papiere. To znamená, že tankoval som litrov
ja neviem, tak doplna, dal som 50, už bola prázdna nádrž, čo to vychádza, asi 90 eur ten diesel ma stojí. No a spôsob platby, hotovosť, firemná karta, súkromná karta, to sú tie karty, hej, tie, ktoré tam môžete zadefinovať, takže ja si zvolím a mám to zaevidované, prípadne nejaká poznámka. No. To znamená, takýmto spôsobom vy pripravíte formulár, pripravíte len tie informácie, tie údaje, ktoré vás zaujímajú, uložíte to tomu danému zamestnancovi a on samozrejme na konci mesiaca čo môže spraviť? On ukončí celý tento rok, áno, to znamená celý tento mesiac, takže toto je moja kniha jazd za mesiac máj, áno, pre auto Ford Kuga, správca alebo vy ukončí tento mesiac a v tomto momente odchádza celý tento report v požadovanom formáte, buď na účtáreň, alebo na spracovanie ďalej s odpovedným osobám. Áno, čiže takýmto spôsobom vy si viete, tu sú rôzne filtre moje, hej. Asi som tam nevytvoril žiadnu nejakú ďalšiu položku, prípadne ja si môžem vytvoriť nový mesiac. To znamená, že vidíte, tu si vytváram nový mesiac, dám si Citroen C4, je to mesiac, zabudol som to spraviť pre 4. mesiac, to znamená, musím si to spätne pamätať a doplniť to tam. Hej. Ale zase, nie je to podstatné, je to len pre vašu predstavu, že aha, aj takýmto spôsobom sa dá s tými štrukturovanými informáciami v tej Microsoft 365 pracovať a keď už ich máme centrálne uložené, tak teraz zase nastupuje nejaké Power BI, ktoré mi bude automaticky generovať tie reporty. A bude mať krásne grafy o spotrebe, o vyťaženosti tých aut, o servise. Viete, z toho častokrát prídu zákazníci a povedia, no je to super, pretože sme zistili, že to auto chodí 7-krát do roka do servisu, tak sme sa rozhodli, že ho vyhodíme, pretože nás stojí strašne veľa peňazí. Ono chodilo 7-krát do servisu aj predtým, ale bolo to neriadené, nikde to nebolo zaznamenávané, nikto sa o to nejakým spôsobom nevedel sa na tie dáta pozrieť tak trošku z toho helikopterového pohľadu a povedať si, aha, tak tuto mi vyskakuje, toto je to auto, ktoré mi robí najväčšie problémy. Ale, ako hovorím, základ je to, teda mať to centrálne uložené, mať to niekde tie štrukturované informácie aj takýmto spôsobom uložené v Microsoft 365 prostredí. Vizualizácia dát. Tuto je to v celku jednoduché. Tu vám len vysvetlím, že už som o tom hovoril, Power BI je v celku efektívna služba. Nie je veľmi používaná, čož je veľmi škoda, pretože skutočne tie automatické generovanie tých reportov aj mimo prostredia, a to vás tu chcem upozorniť, nie len na dátami, ktoré sú v rámci Microsoft 365 uložené, ale aj dáta, ktoré sú mimo. My máme jeden ten projekt, ktorý načítava alebo generuje reporty práve z účtovného systému Pohoda. Hej. To znamená, tá požiadavka bola taká, že teda ten účtovný systém, čo sú tie tradičné spôsoby? No vy sa viete nejakým spôsobom buď spoľahnúť na tie vstávané funkcionality toho systému. To znamená, niečo vám ten účtovný systém alebo aký taký systém vie nejaké reporty vyhodiť. Vie vám vyhodiť nejaké tabuľkové reporty, ktoré nie vždy sú požadované a občas to chcete mať aj pekne krásne v akýchsi vizuáloch, grafických prvkoch zobrazené tie svoje dáta. Vy si tie dáta z toho systému viete exportovať do Excelu. V Exceli si viete spraviť nejaké Power Pivot tabulky, áno? To znamená predpripraviť si tie dáta, spraviť si nejakú množinu tých dát a nad tou množinou vygenerovať tie reporty. No ale povedzme si na rovinu, je to dosť taká pracná metóda. Ten efektívnejší spôsob, ktorý už v tej Microsoft 365 platforme máte, je práve to Power BI. To znamená, že existuje riešenie, existuje spôsob, ako vy si viete tie dáta, ktoré máte v účtovníctve, viete si ich automaticky načítať. Tá požiadavka je vždy, alebo bezpečnosť tu hrá veľmi, veľmi veľkú rolu. Vy, keď si vyexportujete tie dáta z toho účtovníctva, tak si ich vyexportujete do nejakého excelovského súboru, aby ste mohli vyrobiť nad nimi nejaké tie reporty. Ale už tie dáta sú von z toho účtovníctva. Už ich máte niekde u seba na disku. Už to posielate niekde e-mailom, tie účtovné dáta. Už sa môže omylom stať, že sa tie dáta dostanú niekomu, komu sa nemajú. Ide tu o to, že tie dáta, ako som hovoril, tie dáta z toho účtovníctva, alebo ten váš zdrojový dátový
dátový zdroj neopúšťajú. Áno, to znamená, nemôže sa stať to, že nejakým spôsobom vám uniknú tie dáta. Hej, čiže vy potom nazdielate už len tie hotové reporty tak, ako ste s nimi spokojní. Tieto reporty sa vedia automaticky generovať, automaticky aktualizovať. To znamená, keď sa dohodnete, keď sa rozhodnete, tak sa môžu každú hodinu na hodinovej báze. Už mi tu zase tým si niečo hlásia, ale je to asi OK. Takže na hodinovej báze vy viete, keď to preženiem, vy viete posielať automatické reporty, dajme tomu v PDF formáte a podobne. Hej. Čiže tu veľmi nie je to demičko, čo ukazovať, tu žiadne demo nemáme pre vás pripravené. V podstate len pre vašu predstavu sú to takéto nejaké obrázky. Zase ten dizajn je na vás, ako si ten Power BI report nadizajnujete. Uložíte si ho do služby Power BI, nastavíte tam tie dôležité parametre a v podstate začne to celé fungovať. Čiže Power BI služba, ak ju ešte nepoužívate, ponorte sa do nej, skúste niečo v nej naklikať, je to fakt výhodné. Dobre, poďme sa pozrieť na riadenie životného cyklu dokumentov. Toto je zase nejaký taký príklad zase práce s dokumentami, ale v duchu takom, že tie dokumenty nie vždy vytvárame my. Tie dokumenty nám nejakým spôsobom prichádzajú od niekadiaľ a potrebujeme rozpoznať teda, že tie dokumenty prišli. Tie dokumenty potrebujeme nejakým spôsobom spracovať a poslať ďalej. Toto je taký krátky príklad nazývame ho automatizácia toku dokumentov. Predstavte si, že potrebujete, tie dokumenty vám prichádzajú niekde z nejakého e-mailového systému. Veľmi také rukolapné, máte nejaký e-shop, ten e-shop funguje a generuje vám faktúry pre tých zákazníkov. Len z nejakého procesného dôvodu nechcete tie faktúry posielať priamo zákazníkom, ale chcete, aby tie faktúry prechádzali cez vás, vy si na tie faktúry potrebujete pozrieť, potrebujete skontrolovať, prípadne k tým faktúram niečo pribaliť, áno, a odoslať tú faktúru ďalej klientovi. Pri spracovaní tých dokumentov sa rozhodnete, že OK, tak tomu klientovi toto môžem poslať e-mailom, pretože e-mail má, tomuto klientovi nie, on to chce stále v obálkové, on to chce stále vytlačenú faktúru, tak tú faktúru musíte vytlačiť, zabaliť do obálky a poslať ju, hej, to znamená, že poštou, prípadne keď niektorí majú ešte fax, niektoré spoločnosti fungujú ešte na faxe, to znamená, ten dokument sa musí vytlačiť alebo elektronicky poslať, ale ako faxom, hej, to znamená, ten proces nie je taký priamočiary, že vznikne nejaká faktúra na vašej strane a potrebujete ju poslať, ale potrebujete to ešte spracovať. Zase, ten tradičný spôsob, ten klasický spôsob, ako väčšina klientov, ktorí teda nemajú tú 365 ešte poriadne uchopenú, alebo teda nemajú vôbec nasadenú, je, že vytvoria si zdieľaný priečinok. Príde e-mail z toho e-shopu, príde k vám do vašej spoločnosti. Máte nejakú jednu schránku a do tej príde ten e-mail. Nejaká zodpovedná osoba musí ten e-mail, teda tú prílohu z toho e-mailu musí vyextrahovať a musí ju uložiť do toho priečinku a zase preposlať e-mail ďalšiemu oddeleniu. Aha, vznikla tam nejaká faktúra, prosím vás, pozrite sa, babi, na to. Musíme to spracovať. Áno. Existuje jeden veľký spoločný adresár. Keď sa celý tento prípad skončí, niekto ten súbor musí odtiaľ odstrániť, musí ho zarchivovať, lebo celý ten prípad je uzavretý. A môže tam veľkú rolu tam hrá práve ten ľudský faktor, lebo nie vždy je to rýchle, nie vždy to spraví úplne, tá disciplína tam môže byť taká diskutabilná, takže nie vždy je to úplne optimálne. Ak náhodou máte 365 už implementovanú a využívate SharePointové úložisko, alebo teda Teamsy by som mal tiež hovoriť, využívate Teamsy na toto, tak ste už o krok ďalej, ale stále tam ešte dochádza práve k tomu, že veľkú rolu tam hrá práve ten ľudský faktor. Vy to celé riešenie v rámci práve Microsoft 365 viete pomocou teda tej služby SharePoint alebo aj pomocou tej automatizácie uchopiť trošku inak. To znamená, viete automaticky extrahovať tie prílohy z e-mailu. Chodí to do nejakej jednej spoločnej schránky. Ako náhle ten e-mail tam príde, tak ten automat, ten e-mail, tú prílohu z toho e-mailu zoberie, uloží ju na správne úložisko, lebo tých úložisk môže byť viacero a on sa rozhodne na základe toho e-mailu, kam to teda má uložiť. Prípadne pošle notifikáciu s odpovedným osobám. Aha, je tam nový prípad, prišla tam nová faktúra, treba sa ňou zaoberať. Prípadne predvyplní určité metadáta, od koho je tá faktúra, do ktorého oddelenia patrí a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto všetko sa dá z toho e-mailu vyextrahovať tieto informácie, vyťažiť tie informácie z toho e-mailu.
a uložiť do nejakého jedného centrálneho úložiska. A samozrejme schvaľovanie. To znamená, ak ten dokument je pripravený na to, aby odišiel a máte rôzne oddelenia, cez ktorý ten dokument prechádza, tak z jedného oddelenia môže prísť do druhého až vtedy, keď to nejaká zodpovedná osoba schváli. Ak to nie je v poriadku, tak tá osoba to môže vrátiť naspäť do toho predošlého oddelenia a ďalej na spracovanie. Áno. Krátka ukážka zase. Ako toto riešenie môže byť realizovateľné v tých službách a platforme Microsoft 365. Takže to máme nejaký automatizácia toku dokumentov, respektíve ja si to otvorím, áno, mám to tu, automatizácia toku dokumentov. A zase, toto riešenie je postavené na Power platforme, ktoré vidíte, že sa dá krásne naintegrovať do SharePointu, viete ho krásne bežať z tabletu, jedno a to isté riešenie, viete ho naintegrovať do Teamsov. Ja si ho otvorím v novom okne, tam máme trošku viacej priestoru, aby sme to aj niečo aj videli. Hej. No, to znamená, že zoberme si ten príklad, prišiel nám nejaký dokument automaticky do e-mailu. Ten systém ho vyexportoval a máme tu pripravený zoznam nejakých tých čísla dokumentov. Vidíte tu stav, áno, v akom stave je ten daný prípad, odkiaľ prišiel, to znamená kanál alebo e-mail, respektíve kam sa má posielať a tak ďalej, zákaznícke. Metadata, ktoré potrebujete vidieť, si sem zadefinujete. Máte tu rôzne filtre, či tu sú to dokumenty stavebného charakteru, nejaké projekčné, či sú to kontrolné, kontrolované, nekontrolované, alebo nejaké ostatné, ktoré nevieme nikam zaradiť. Hej. To znamená, že zoberme si nejaký ten jeden prípad. Vy ten dokument, keď si otvoríte, a teraz ja neviem, ktorý dokument to má, áno, vy vidíte hneď detaily toho dokumentu, ktorý prišiel. To znamená, keď pri tej vyplňaní tých metadát, tu máte hore napríklad, môžete mať zobrazený akýsi step by step proces, aby tí koncoví používatelia vedeli, v akom stave sa nachádzame. My sme v stave koncept. To znamená, že vieme, že musíme tento dokument poslať k schvaľovaniu, potom k zaúčtovaniu a nakoniec to niekto sa postará o to, aby to odišlo. Keď to pôjde e-mailom, tak to odíde automaticky, o to sa netreba starať. Ale ako náhle ten náš zákazník vyžaduje, že teda má to dostať faxom, alebo má to dostať pomocou pošty v obálke, alebo to chce osobne doručiť, áno, tak niekto sa o to musí postarať. Takže vy tú faktúru, ktorú máte, môžete poslať tú tlačítkom, ak sú všetky údaje správne vyplnené, môžete ju poslať k schváleniu, áno, a automaticky ten dokument odchádza k schváleniu. Hej. No, následne, a ešte som tu zabudol, a tu neviem, že či to tu bude niekde vidieť, vidíte, že tu je ke schválení, tuto mám koncept, áno, ono v podstate toto riešenie počíta s tým, že ako náhle vy posuniete, všimnite si, že tu sa môžete prepínať medzi tými dokumentami. Ja? To znamená faktúra nejaká 1, 2, 3, tu mám faktúru 102, ako náhle skontrolujem všetko, čo to je, tak pošlem ju ke schválení, automaticky sa mi načíta ďalšia faktúra, takže ke schválení, ďalšia faktúra, všetko vyzerá, že je v poriadku. K schváleniu to pošlem, vidíte, že sa mi automaticky tá faktúra načítava, všetko je úplne bez problémov, rýchle, jednoduché, efektívne. No a keď to mám samozrejme už ke schválení, tak ten koncept je viac menej ten istý. Posielam to ďalej k zaúčtovaniu, ten dokument. Áno, vrátim sa naspäť domov, aby som si teda overil jeho stav. Áno, je to k zaúčtovaniu a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem si prechádzať celý ten koncept, ale máte predstavu o tom, ako to funguje. Hej. My sme si nehovorili veľmi o tom, ale existujú nejaké role. My keď použijeme to tradičné riešenie, a to vo všetkých prípadoch, ktoré sme si doteraz vysvetľovali, to znamená, či sa jedná o tie nejaké absencie, alebo či sa jedná o vozový park, alebo či sa jedná o tú riadenú dokumentáciu, vždy v tom procese máte nejaké role. Niekto je za niečo zodpovedný, niečo má nejaké povinnosti a nejaké práva. Áno? Takisto aj v tomto prípade máte tu nejaký manažment tých rolí a niekto môže byť riaditeľ alebo zodpovedný za logistiku, niekto je zodpovedný za projekciu a je provozní a niekto je logistik, riaditeľ, účetní českej, účetní slovenskej, keď máte nejaké dve pobočky, tak viete to rozdeliť. Niekto z Čiech môže, lebo to účtovníctvo v tomto prípade, to účtovníctvo české je trošku iné ako slovenské, to znamená, existuje osoba, ktorá má na starosti české účtovníctvo, existuje osoba, ktorá má na starosti slovenské. Takže
Takže management rolí, áno, v tomto riešení alebo v akomkoľvek riešení, ktoré je postavené takýmto spôsobom, je nutné a je požadované. Keď pôjdete klasickým spôsobom, že máte jeden excelovský súbor, kde si tie informácie svoje budete zapisovať, no tam ťažko nejaké role vymyslíte alebo budete dbať na to, aby tí uživatelia vyplňali len to, čo majú. Hej? Tam sa to nejakým spôsobom nedá kontrolovať. Ale takýmto spôsobom, pomocou kombinácie všetkých týchto služieb, viete zaručiť to, že ten, kto nemá danú rolu, sa nepomýli alebo neurobí niečo, čo by nemal. Áno? V jednoduchosti povedané. No, popojedem a na konci taká tá jednoduchá téma firemný intranet v SharePointe. Bavili sme sa tu o tom a asi ste aj vytušili počas celého toho môjho rozprávania, že SharePoint hrá viac menej takú dosť dôležitú rolu v Microsoft 365 platforme. Ak ste to doteraz netušili, tak áno, je to tak. A môžeme zjednodušene a asi ani nie nadnesene, ale vyhlásiť, že pre koncového používateľa je SharePoint také hlavné úložisko pre všetky informácie, ktoré tvoríte. A je jedno, či ich tvoríte, alebo ukladáte ich cez Teamsy, alebo ich ukladáte cez e-mail, lebo príde vám príloha a jedna z funkcionalít Outlooku je, že vám automaticky dovolí uložiť tú prílohu do cloudu. Hej? Takže to je takéto hlavné úložisko. Ale to nie je jeho jediná úloha v Microsoft 365 svete toho SharePointu. Jeho úloha je aj hrať akúsi funkciu webovej prezentácie. To znamená, vy môžete v rámci vašej spoločnosti pomocou služby SharePoint Online postaviť si akýsi centralizovanú informačnú architektúru. Môžete si postaviť vlastný intranetový systém, ktorý bude slúžiť ako ďalší komunikačný kanál. Asi nie je jediný, lebo dá sa povedať, že historicky ten najhlavnejší komunikačný kanál v rámci spoločnosti je stále e-mail. To znamená, ako náhle personálne oddelenie chce dať novinku nejakú niekomu, tak pošle e-mailovú notifikáciu. E-mail nie je všetkým zamestnancom, že aha, takýto budeme mať firemný večierok. Ale SharePoint má slúžiť aj ako ďalší informačný kanál v rámci spoločnosti. Viete si ho nadizajnovať do určitej miery tak, aby vám to vyhovovalo. Viete do neho, a to ste videli, že ja som do toho SharePointu, keď sme s tým malinko pracovali, vedel zaintegrovať aj iné služby. To znamená, keď máte také riešenie, onaké riešenie, viete postaviť to v rámci SharePointu nejakú stránku, ktorá bude naplňať tie vaše potreby. A tú stránku, ten SharePoint pomocou nejakých Viva služieb, ktoré sú k dispozícii v rámci 365, viete zase naintegrovať do Teamsov. To znamená, Teamsy stále zostávajú hlavný pracovný nástroj, či už sú to na štrukturované dáta alebo neštrukturované dáta, ale takisto Teamsy môžu slúžiť aj ako informačný kanál. To znamená, tí uživatelia si tam nájdu tú informáciu, ktorú potrebujú, kde na tom intranete je zavesená. Intranet slúži aj ako navigačný prvok. To znamená, máme spôsob, ako tým užívateľom uľahčiť, zorientovať sa v tých jednotlivých službách. To znamená navigáciu. Chcem ísť na takú stránku, chcem vidieť taký dokument, chcem sa dostať k takému telefónnemu číslu. Keď máme nejaké IT oddelenie a potrebujem kontaktovať niekoho, tak viem, že na 3 kliky to niekde na tom SharePointe nájdem. Áno? Tak. No a tým sa dostávame k záveru našej diskusie. Ak ste vydržali do konca a neodradil vás aj menší technický problém, tak asi ste to niekde už zachytili na tej našej internetovej stránke, keď ste sa prihlasovali. Dostávate od nás darček. Bezplatný audit. V zmysle takom, že ak si nájdete na seba nejaký čas a budete ochotní sa s nami stretnúť na nejakom online alebo osobne, nemáme s tým najmenší problém. Môžeme podiskutovať o tom, v akom stave ste, odporúčiť vám, čo je dobré, na čo je dobré sa sústrediť pri tej implementácii, pri tom nasadení toho prostredia Microsoft 365, ako ešte nemáte, prípadne pri tej digitalizácii, čomu sa vyhnúť. Lebo na rovinu nie vždy a nie všetky tie služby sú všeliek na tie procesy, ktoré potrebujeme zdigitalizovať a niečo sa oplatí a niečo sa napríklad neoplatí. Áno. Microsoft 365 platforma vám nevyrieši všetko, to hovoríme na rovinu, ale dá sa veľmi pomôcť. To znamená, že keď budete mať chuť
na nejakom sedení si vás vypočujeme, skúsime to interne zanalýzovať, čo by bolo dobré pre vás a namrhneme vám nejaké riešenie, ktoré potom môžete a nemusíte implementovať vo vašej spoločnosti, to už je na vás. Tak, a ja vám týmto ďakujem za pozornosť.